Koniec augusta v centre voľného času Hesko na Kuliškovej už tradične patrí šachu. Každoročne sa tu koná tradičný šachový turnaj. Tento rok to bol už 38. ročník. Je to 38. ročník turnaj mládeže do 16 rokov, Memorial Ondreja Rintela. Vznikol výročiu SNP, tedy keď vznikali tie turnaje, tak ináč by ten turnaj nevznikol, lebo tedy muselo byť za tej éry len nejakému výročiu. Turnaj začínal v piatok a vrcholil v pondelok, v deň výročia SNP. Každý hráč odohral 9 partií so súpermi, ktorých mu podľa ratingu určil počítač. Rating je ale podstatný iba na začiatku. Potom už ich páruje podľa výsledkov, čiže víťazi hrajú s víťazmi, porazení s porazenými a tak sa to mieša, z toho sa vždy vykrištalizuje. Čiže potom aj tí slabší majú šancu získať body, lebo hrajú so seba rovnými. V minulosti sa turnaja zvyklo zúčastniť aj 100 hráčov, tento rok bola účasť podstatne nižšia. Tento rok sa nám prihlásilo 23 detí. Je to jedna z najnižších účastí, žiaľ Bohu. Nižšia účasť však vyhovovala niektorým súťažiacim. Tí boli spokojní aj so svojím výkonom. Ja som na začiatku získal figuru, ale mala tam voľného pešiaka, takže som ho musel kryť. A potom, keď som získal ešte vežu, tak no, bolo po zápase. Zdala sa. No tak zajtra by som mohla vyhrať a tak 5 bodov by som mohla mať také 7. miesto. Poprvýkrát v histórii sa víťazkou turnaja stalo dievča. Renata Kolodicová z Eška Senec z 9 partií 7 vyhrala a 2 remizovala. Pre televíziu Ružinov Daniel Súkup.